Na pamiatku športovej novinárky Márie Zavarskej aj v tomto roku s celoštátnou pôsobnosťou a rovnakom čase bola usporiadaná súťaž vytrvalostných štafiet základných a stredných škôl. Na našich záberoch sme teraz zachytili momentky zo súťaže základných škôl. V preteku dievčat súťažilo 9 družstiev a štafetu tvorilo 5 pretekárok, kde každá členka štafety musela zabehnúť 800 metrov. Víťazstvo si vybojovala štafeta ZŠ na ulici Komenského z Komárna. Na druhom mieste skončila štafeta zo ZŠ Sokolce a na treťom dievčatá zo ZŠ ulica Práce. Aj do okresnej súťaže chlapcov sa prihlásilo 9 školských družstiev. Tu štafetu tvorilo 10 bezcov, ktorí pred odovzdávkou štafetového kolíka museli zabehnúť 1000 metrov. V súťaži si prvé miesto s prevahou vybojovali žiaci zo ZŠ ulica Práce pred chlapcami zo ZŠ Móra Jókaiho a tretie miesto získala štafeta zo ZŠ Sokolce. Pracovníci Centra voľného času výsledky víťazných družstiev nahlasujú do usporiadateľského centra a najlepšie družstva zo Slovenska si opäť zmerajú svoje sily na majstrovstvách republiky. V minulosti tak naše základné, ale hlavne stredné školy sa prebojovali do celoštátneho finále a tam výborne reprezentovali náš okres.